Pán Milan Kostelník, o ktorom viem, že má šikovné ruky, pretože tu v obci robí metly. Ako dlho? Koľko rokov? No, ja už robím 12 roky. To robiť nebude. Nemá každý takú, ja mám povedať, chuť do takej roboty. Ja stále chcem robiť a nechcem robiť. Kedy oddychujete, keď stále robíte? Ako oddychujete? To mne stačí, že vyspať 2 hodiny a do... Kto má záujem o vaše metly? Aha, i pán starosta. Popravil do nej 20 kusy a potom cigáni im popredali. Všeličo sa stane v živote, to je pravda, ale keď aj pán starosta je vašim zákazníkom, tak to máte dobrú prácu. Zbierate si prútiky na tie metly sám? No tak som chodil sám, väčšinu sám. Ale už teraz nejdem po hlasách na kopu výko, ja sa už nechodím sám. No. Máte vnúčikov, takže sa staráte o nich. Ich neučíte robiť metly? Jak mne? To ten mi pomáha niekedy korene lúpiť a to ten už nie je to parádny bar. Poď sem pomôcť, poď. Koľko máš ty rokov? 7. Krištof, starý otec hovorí, že mu pomáhaš niekedy lúpať tie prútiky. To nie je ťažká práca? A ako to robíš? Tá iba tak zoberieme ruky a tak potiahnem a to tá šupka pôjde dole. Koľko takých prútikov musíme očistiť, aby vznikla jedna metla? Neviem. 3 asi nestačia. Tak koľko, čo myslíš? 12. 12? To by bola len taká metlička na ometanie pavučiny. Ale taká poriadna metla, tak to sa asi ani nedá zrátať. Skúsiš niekedy vyrobiť sám takú metlu? Zvládol by si to? Neviem. Detko hovorí, že by si zvládol. Zvládol by? Naučím. Náš rozhovor sleduje aj vaša dcéra. Ja som Jana Bajusová. Už sa tomu málo kto venuje. Je to asi zvláštnosť v dedine však. No určite je to zvláštnosť v našej dedine. A otec sa okrem toho, že vyrába tie prútené metly, venuje aj opálkam. Slúžia na okrasu, na chlieb a už robil aj do Ameriky pár kusov. Do Holandska brali chlapi, čo chodia za prácou. Žiadajú si, len to je taká veľmi časovo náročná práca, aj piplačka. Aj už nechceme veľmi otca púšťať samého do lesa, čiže už iba keď manžel má čas, tak spolu idú, urobia si nejaké zásoby, aby otec mal čo robiť.